Čaute, týmto pádom by som sa vám chcela pochváliť, že akože chytiť 11,5 kilového kapra a bojovať s ním, tak akože to musím vám povedať, že to pokiaľ to je taký zážitok, to pokiaľ to nezažijete, tak to asi nepochopíte, ale je to fakt bomba. Za ten čas, čo stále proste chodím na ryby aj víkendy, tak vôbec sa mi nedarilo, vôbec ani záber, ani ťuk, nič. A dneska som sa rozhodla ísť do Petra v Lohovci, keďže viem, že niektorí to tu chvála, že to tu ide a tak, čo na tie vlastne ryby zaberá a tak som sa rozhodla, reku, tak idem teda chytať. A ber čo ber, bolo to tam, nech nepočítam, 30 minút to tam bolo nahodené. Bola tam od Riverbajcu tam bolo pikantná čučorietka a bol tam popka ananás. A ako vidím, tak tomu kaprovi to zachutilo. A teda bol to fakt parádny kúsok a týmto klobúk dole prede mnou, že som sa na takýto koníček úžasný dala a absolútne to neľutujem, že som sa na tento koníček dala, pretože je to fakt je to zážitok, pokiaľ to človek nezažije, tak nevie, o čo prichádza.